Na školu prišiel nezvyčajný host. Reholná sestra Laura vyučuje deti na hodinách náboženstva. Aby sme sa o nej a jej práci dozvedeli viac, položíme jej pár otázok. Čo vás viedlo k tomu, aby ste sa stala reholnou sestrou? Ja som vlastne už od malička mala takú túžbu v sebe. V dedine, v ktorej som žila, boli rómske deti, a tak som vždy snívala o tom, že ako im mám pomôcť, ako sa máme o nich starať. Tak ja si myslím, že už od takého detstva sa vo mne formovala taká túžba niekomu pomáhať a pomáhať tým, ktorí majú niečo menej alebo sú menej privilegovaní. Čo vás najviac naplňa na vašej práci? To stretnutie s človekom, kdekoľvek som prišla, tak vlastne tie vzťahy, budovanie vzťahov, a to vnímam ako taký veľký dar, ktorý aj ja dostávam vlastne. Nie je to vždy len o tom dávaní, ale o tom príjmaní, spoznávaní nových ľudí, poznávaní, obohacovaní sa tou inou kultúrou, životom, hodnotami, ktoré niekedy aj mňa pripomenú, aby som bola viac vďačná, viac radostná. V ktorých krajinách ste pôsobila? Hneď po vstupe do kláštora, alebo pár rokov po vstupe, som šla do Rumunska na 5 rokov. Potom som bola v Austrálii istý čas, potom na Filipínach a v Taliansku. V takých 5 ročniciach skoro. Aké sú podľa vás najväčšie kultúrne a náboženské rozdiely v porovnaní so Slovenskom? Každá kultúra má veľké bohatstva. To sa tak ťažko dá povedať v krátkosti, takže to je v každej oblasti, aj v tom prežívaní viery, v tradíciách, v obliekaní, že niektoré národy si tak udržiavajú tie svoje tradície viac, niektorí menej, ale aj tie prejavy aj v tej náboženskej oblasti sú naozaj rozdielne. V Ázii naozaj rozdielne. Aj to myslenie európske je úplne iné ako myslenie možno v Ázii alebo v Latinskej Amerike. Ale je jedno, čo nás spája, je náš taký spoločný cieľ a tá túžba žiť po živote a potom, aby bolo dobre. Práca reholnej sestry je bez pochyby zaujímavá a prospešná. Prajeme jej veľa šťastia a dobrých zážitkov.